Dnes idete povedať pred Bohom a pred všetkými nami, že nech sa deje čokoľvek, spolu to zvládneme. Spolu to zvládneme. To je to najkrajšie. Nikto nevieme, čo sa udeje zajtra, pozajtra, od 10, 15, 20 rokov. Ale vo viere dnes idete povedať, nech sa udeje čokoľvek, spolu to zvládneme. Budem ti vernou manželkou alebo verným manželom, že ťa neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Po všetky dni svojho života to naozaj si vyžaduje veľkú odvahu. A to viete vy, ktorí ste tu na manželia. Možno, že čo to znamená tie slová, ktoré dnes povedia, ktoré sa povedia celkom ľahko, sa vyslovia. Ale dokazujú sa práve životom. Ahojte Tótovci, takže je tu veľa skvelých ľudí, ako môžeš vidieť. Môžeš ich zobrať teraz, zober ich všetkých. Títo skvelí ľudia majú veľa skúseností z manželského života alebo z normálneho života, z takého mládeneckého života. Týmto oficiálne odovzdávame predposlednú buketu tomuto frajerovi Šivanskému, nech sa páči. A my vám chceme zapriať, aby ste sa pohádali toľkokrát, koľko chcete, ale musíte sa aj toľkokrát udobriť. Takže všetko najlepšie, sme šťastní, že sme tu, už v hojnejšom počte. Škoda, že tu sú Mikolajovci. A prajeme všetko dobré do spoločného života, veľa detí, úspechov a lásky. Čau!
Čaute. Get up and move. Drahí naši milí Totovci, ponovom chceli sa zablahoželať. Peťo a Paťka, prajeme vám ešte krásnych a príjemných a hlavne veľa spoločných slnečných dní vo vašom živote. Veľa lásky, šťastia, trpezlivosti, Božieho požehnania. A verím, že na budúci vyhrám v badmintone. Nad Peťom. A všetko najlepšie. Milá Paťka, ja ti chcem ešte poďakovať za takú špeciálnu vetu, ktorú si povedala, že niečo v živote chceš a niečo iné dostaneš. A chcem ti poďakovať za to, že ako ste aj ty zobrala, ako nás tým učí, že teda máme pracovať s tým, čo sme dostali. Tak a už je koniec. Teda začiatok, Paťka, presne. Začiatok vášho spoločného života.